Ahojte, majné kusaku, ja vítam na novom videu a dneska je to nový diel z hry Planecrafter. Čau čau. A ako vidíte, prvý dážď, asi ktorý môžete vidieť na videu, minule sme odomkli dažde a je to tu, proste už práve som prenášal posledné veci, lebo som to nejaký čas nehral a som zabudol, že ešte som to tam mal pohádzané tam, kde sme minule skončili, ale už som všetko zobral a zistil som, mám toľko to iridia, to je fakt super, takže v tejto chvíli máme skoro nekonečno iridia, teda čo, nemáme, ale máme ho dosť, takže to je fajn a zároveň máme jeden blueprint mikročip, takže ten si dekodujeme. A máme Living Compartment Corner. OK, to je zaujímavá vec, neviem, či to niekedy využijeme, ale dobre. Ale viete, čo by som teraz mal urobiť? Mali by sme si urobiť Atmospheric Water Collector. To je vec, ktorá nám bude získavať automaticky vodu z dažďu. A keďže teraz nám prší, tak teraz by práve som z toho mohol niečo získavať. A čo máme dneska hlavne v pláne? Dneska si povieme preskovať hentú loď. To je jedna z vecí, ktorú by som chcel stihnúť, aby sme zase niečo preskúmali. Ale zároveň chcem urobiť aj raketu. Áno, počuli ste to presne tak. Ako som presne slúbil, bude dneska raketa. Ináč ešte raz vám poviem, že ak chcete video z Planecraftu hneď budúci týždeň, stačí dať 10 lajkov. Takže ak dáte 10 lajkov, tak hneď budúci týždeň ďalšie video z Planecrafteru. Tu si ho môžeme hodiť. Máme ešte, nemáme low power, dobre. A túto nám to bude automaticky generovať vodu, čo je super vec. To sa nám bude veľmi hodiť. Ako vidíte, už som späť, mám posledný ice a mám úplne plný inventár iceu. A teraz vám vysvetlím, prečo by ste mali ten ice, keď túto hru náhodou hráte, naťažiť. Keď je už príliš teplá planéta, tak sa začne roztapať ľad. Ľad aj ten normálny materiálový, ale zároveň aj ten v jaskyniach, ktorý nám bráni vstup do niektorých jaskýň. Takže z jedného pohľadu je to fajn, z druhého nie, takže je to také vyrovnané. Áno, je to tu, vidíte, získala nám to vodu, máme prvú vodu z tohto, čiže my už máme vlastne neobmedzene veľa vody. Ale ice, budeme potrebovať ešte jednu čestku špeciálne iba čisto na ice. Potom by ste si mohli urobiť dneska ešte aj jetpack, to je fakt dobrá vec. Takže to by sme si ešte dneska mohli urobiť. Čo potrebujeme na ore extraktor? Myslím, že na to potrebujeme to osmium. Hej, tak to ešte teraz nebudeme riešiť. Ale čo by sme mali riešiť? Mali by sme si vyrobiť locker, aby sme si sa mohli... Tu budeme, proste dole budeme mať takéto skladisko. Takže máme skoro plnú čestku iceu, to už by nám mohlo do konca hry stačiť, dajme tomu. A teraz, čo musíme urobiť? Ideme vyrobiť raketu a musím zistiť, že čo všetko na tú raketku potrebujeme. Uranium asteroid, takže 3 kobalty a 2 super alloy, no tak to je docela drahé. Čo si budeme hovoriť, to je docela drahé. Oh my god, máme jeden ppb v oxygene, super, to je fajn. Aha, takže budeme potrebovať ešte 63 krát viac, ok, zaujímavé. Teraz nám dlho nebudeme vidieť odomky, keď tak na tom tým rozmýšľam. Takže v tejto chvíli by som mal mať všetko na celú raketu vlastne. Boom, rocket engine a môžeme si ísť postavať prvú raketu a uranium asteroid, takže boom, postavili sme a boom, vysielame do vesmíru. A môžete vidieť, počkajte. Je to tu, prvá raketa, posielame ju do vesmíru. Je to tu. Poslali sme prvú našu raketu do vesmíru a teraz, na čo to bola raketa? Ja to som nezisťoval, že či je to na pressure alebo na heat. Ale to je super, máme hotovo, alebo teda nie hotovo, ale je to fakt super. Do keľu teraz padajú asteroidy. Aha, oh my god, to sú tie urániové asteroidy, nice. A to robí heat multiplier, nice. Takže budeme mať teraz veľa oteplenú planétu. Fajn. A teraz sa poďme pozrieť na to, ako sme na tom dobre s heatom. Heat.
582 a vidíte, máme tu prvé naše urániové asteroidy. Jaj, tak to je iba 10 razy vlastne, ja som hlúpy, ja som si myslel, že to je 1000 razy, ale to je len 10, to je iba 10 násobok, lebo 1000% nie 1000 krát. Wow! A je to tu. Máme jetpack. Môžeme si ho dať a čo môžeme teraz robiť? Môžeme lietať. Kúkajte, čo môžeme robiť. Môžeme takýmto spôsobom lietať nad zemou. Vidíte, to je cool, ale môžeme iba trošku, myslím, že nad zemou, iba kúsok, škoda. Bum, máme už 4 vody, nice. A to se vyplatí. Budeme potrebovať 2 kobalty, aby som si mohol vyrobiť kapsulu na oxygen a potom vyrazíme na prieskum ďalšej rakety. Takže mám doťažené a zbal som tu, našiel som čestku, takže tu si môžeme pozrieť, že či je niečo nice, tak tu sú nejaké aj fajné veci. Môžeme si aj dekonstruktnúť rovno. A dobre, už mám oxygen kapsulu, mám všetko, takže môžeme sa vydať na cestu k hentamtej rakete. Nie k tejto, lebo tu už sme preskúmali, ale k tamtej. Tam úplne, že vzadu. A tam už, ak sa nemýlim, sú aj fakt dobré veci. Takže tu sme na nejakom takomto rianiacom mostíku, alebo ako by som to nazval. To je celkom cool. Cool. Ale nič tu nie sú tu žiadne šestky, takže nám je to úplne, ale že úplne, že na nič. It is what it is. A tu už je tma, čiže zaprieme si lampičku. Oh my god, tu sú veľké zaujímavé seedy. Nice. Tieto seedy, ak som ešte ani nemám. Nice. Tu sú aj vegetuby, tu ma niekto terraformoval, to je cool. To je mega cool, že tu fakt, že niekto terraformoval. To je asi nejaký iný ten Planet Crafter, ako hovorili aj v tých správach. Že tu je nejaké seed lirma, nice. Budem hodiť. Stadiaľ som prišiel, to si musím zapamätať. Tu je aj druhé poschodie. Čože? Sa nedá zničiť, škoda, ale toto môžeme zobrať. Boom. Tu už nič. Ale to je obrovské. A mne už sa míňa oxygen. Ja budem musieť hneď už teraz použiť oxygen kapsulu. To je strašne obrovské. No, to je cool. A to je táto vec tiež. To je dosť dobrá vec. Rocket engine? Čože? Však to je strašne vzácna vec. Ty kráso, no tak toto je extrémne dobrá raketa. A to sú strašne dobré veci. Oh my god. A tu musíme mať T2 mikročip, škoda. To je už asi trošku taká pokročilejšia, aby som povedal. Dobre, ako vidíte, vraciame sa naspäť a v tej chvíli môžeme ísť do druhého smeru, čiže doľava. Som išiel najprv doprava, teraz môžeme ísť doľava. To sa nedá dekonstruktnúť? Nedá. Tak nie. Tak to je škoda. Nevadí. To sa nedá dekonstruktúť, tiež sa nedá dekonstruktúť, ok. Tu sa dá climbnúť hore, ale ja chcem pozrieť, či tuto nič ešte nie je, tu už nič nie je, čiže tu sa dá ísť dole normálne, tak to je cool, to je tiež celkom cool. Tak tu je nejaká takáto miestnosť, kde spali asi tí ľudia, čo tu boli. Explain CD. Nice. Takže CD sme zobrali. A nájsť ďalšie CD, Explain CD. Neviem, či ich niekedy vôbec využijeme, ale hodí sa to. Určite sa to hodí. Aj sa toto nedá otvoriť, že by tam ešte niečo bolo, to by bolo fajn. Toto nemôžeme dekonstruktnúť? Nemôžeme. Škoda, lebo to vyzerá ako niečo zaujímavé. Nice, nejaké to uránium a iridium, tu sú aj super eloje, to je dosť celkom dobré. Nice, ďalší rocket engine, juhu. A to se vyplatí. Takže som späť, vraciam sa presne na to miesto, kde sme skončili. A je tu ešte niečo, sú tu ešte nejaké eggplant seedy. A to je, ak sa neviem, všetko. Takže môžeme ísť do poslednej časti tejto rakety, ale mega OP raketa, alebo fakt dobré veci sme tu minimálne našli, takže to je fajn, to je super. A áno, toto je myslím, že posledná časť celej rakety, čiže môžeme dekonstruktúť túto vec, Rex. Boom, tu sú nejaké čestky, plné ironu, to je celkom fajn, to sa bude určite hodiť. Boom, a ak sa nemýlim, vidíš, že tie irony tu môžeme nechať, akože čo si budeme hovoriť, to nie je také zase až tak potrebné. Myslím, že koľko ironu tu zostalo, jeden iron tu zostane. Dokopy 3, lebo aj z tých čestiek by boli, ale máme plný inventár.
ja si môžem dať vodu, čiže môžeme zobrať ten posledný iron. Bum. Túto loď sme preskúmali, čože super. A môžeme sa vrátiť naspäť domov, ale to už urobíme v ďalšom videu, keďže preskúmali sme túto loď. Urobili sme našu prvú raketu, máme jetpack, takže môžeme lietať, máme water collector, čiže môžeme získavať vodu a to už je za mňa na dneska všetko, dajte 10 lajkov a budúci týždeň hneď ďalší Planet Karate zatiaľ, čau, všetko videa z Planet Karatu, z Minecraftu alebo z ničoho úplne iného, čau čau.